Ahojte jogíni, vítajte pri Hatha joge. Pohodlne sa usaďte a zatvorte oči. Zhlboka sa nadýchnite a s výdychom nechajte zo seba odísť všetko napätie. Otvorte oči, končeky prstov si oprite o podložku. S nádychom zdvihnite pravú ruku a s výdychom sa uklonte vľavo. Vyťahujte sa do diaľky, ale nedovolte, aby sa vám zadok odlepil od podložky. S nádychom sa vráťte na stred a s výdychom pripašte. S ďalším nádychom ide nahor ľavá ruka a úklon vpravo. Jemný tlak dlane do podložky vám pomôže udržať zadok na svojom mieste. Poďte vrátiť. Prekážkový set. Jednu nohu si vystrite rovno pred seba a k jej vnútornému stehnu si pritiahnite chodidlo tej druhej. S nádychom spašte, vyťahnite sa nahor a s výdychom so spriameným chrbtom klesajte k vystretej nohe. Neťahajte sa hlavou ku kolenu, ale snažte sa skôr vyťahovať temenom dopredu. Plecia si držte čo najďalej od uší. Vráťte sa nahor a vymente nohy. S nádychom spašte, vystrite chrbát a s výdychom sa predklonte. Zadok sa snažte čo najviac vystrčiť dozadu a trupom sa zasa vyťahujte vpred. Dýchajte. Vráťte sa nahor a prejdite na štyrly do pozície mačky. Zrovnajte si kolená pod bedrá, zápestia pod plecia a potom dlane a predkolenia zatlačte do podložky. Ucítite, ako sa vám pritom zrovnal spodný chrbát a napli brušné svaly. Držte v tomto jemnom napätí a dýchajte. S nádychom povoľte, takže sa vám prirodzene prehne chrbát do záklonu a vystrčí zadok. Pozerajte nahor a chvíľu tak zostaňte. Potom dokončite opačný pohyb a vyguľajte chrbát. Pomáhajte si tlakom do dlaní, aby sa vám lopatky roztiahli do strán. Uvoľnite z vysokého kľaku, vykročte jednou nohou vpred a postavte sa. Pozícia polmesiaca. Spojte si nohy, ako najviac sa vám dá. S nádychom spašte, spojte dlane a s výdychom sa uklonte na jednu stranu. Zadok majte stiahnutý a podsádzajte panvu. Dýchajte. Čím viac vytlačíte bok do strany, tým intenzívnejší bude úklon. Vráťte sa na stred a s výdychom prejdite na druhú stranu. Vyťahujte sa za dlaňami do diaľky. S nádychom na stred a s výdychom pripašte. Preplete si prsty za chrbtom. Ak môžete, dopnite lakte a s výdychom sa zaklonte. Pánvu podsádzajte a tlačte dopredu, krk vám drží hlavu, dlane vás ťahajú nadol. S nádychom sa vráťte na stred, s výdychom pokrčte kolena a prejdite do predklonu, s rukami stále v prepletení. V predklone skúšajte ruky čo najviac dvíhať od chrbta smerom nahor a dopredu. Cez pokrčené nohy sa vráťte naspäť do stoja a rozpleťte. Zacúvajte si na koniec podložky a rozkročte sa na jej šírku. S nádychom spašte a s výdychom prejdite do hlbokého predklonu. Odtiaľ tu začnite rúčkovať dopredu, až kým sa vám panva nedostane na úroveň pliec. Potom preneste váhu na ľavú ruku, aby ste tú pravú zdvihli, vystreli k stropu. Pozíciu si môžete zjednodušiť, že sa jedným kolenom opriete o podložku.
Vráte dlaň na zem a odrúčkujte naspäť k nohám, ale zostaňte v predklone. Pravou rukou si chyťte ľavý členok alebo lítko, aby ste sa pritiahli k nohe a ľavú ruku zdvihnite k stropu alebo si ju ovínte okolo spodného chrbta. Poďte uvoľniť z pozície. Opäť si odručkujte vpred do dosky, aby sme vymenili strany a zostaňte váhou na pravej ruke. Ľavá sa vystrie hore. Potom vráte dlaň na zem, prirúčkujte a popriťahujte sa zase ľavou rukou k pravej nohe. A pravá ruka ide buď hore, alebo za chrbát. Vráte sa do predklonu, zadok spustíte do výšky kolien, do takého sumodrepu. Rukami sa chyťte za členky alebo kľudne vyššie, tak aby ste mohli vystrieť chrbát. Chvíľu takto vydržte. A potom spustíte zadok úplne nadol, spojte si dlane pred hrudníkom, lakťami otvárajte kolená do strán. Ak pätami nedočiahnete na zem, snažte sa ich aspoň priťahovať čo najnižšie. Uvoľnite, prejdite do mačky a cez dámsky klik klesnite do ľahu na bruchu. Ruky pripašte k telu, dlaňami nadol a spojte nohy. Pánvu zatlačte do podložky, dopnite kolená a zdvihnite hornú polovicu tela od podložky. Hlava sa pritom nezakláňa. Chvíľu tu dýchajte. A uvoľnite. Oprite sa o bradu alebo o čelo, podľa toho, čo je vám príjemnejšie. A tento raz zdvihnite nohy. Nezabudnite ich po celý čas držať dopnuté v kolenách a čo najviac pri sebe. Povolte. A do tretice si to všetko spojíme a zdvihneme od podložky. Aj trup, aj nohy, aj ruky. Uvoľnite. Pretočte sa na chrbát. Kolená si pritiahnite k hrudníku, aby ste si ich objali. A buď tu relaxujte, alebo si pritiahnite aj bradu ku kolenám. Ak si dočiahnete na chodidlá, chyťte sa za ne a vytvorte čo najmenšie kopko. Poďte uvoľniť. Ruky si preneste na zátylok, vystrite nohy a potom si vsunte pravú achilovku medzi ľavý palec a druhý prst na nohe. Takto vytočte spodnú polovicu tela smerom vľavo do rotácie. Oba lakte aj lopatky pritom zostávajú na podložke. Vráťte sa na stred a vymente nohy. Achilovka medzi prsty a potom rotujte. Nezabudnite na lakte, ktoré zostávajú prilepené k podložke. A poďte vrátiť. Motýlik v ľahu. Pritiahnite si opäť kolená k hrudníku, ale tento raz ich otvorte do strán, aby ste sa mohli chytiť za členky.
alebo záhranných chodidiel. Opäť tu môžete zostať a relaxovať, alebo sa môžete hlavou pritiahnuť k chodidlám a chodidlami sa zasa priťahovať k hlave, ako by ste si chceli dať nohy za hlavu. A pustite. To bola posledná pozícia tejto lekcie. Ak chcete, pred relaxáciou si ešte môžete povytáčať kolená na jednu a na druhú stranu. A potom si už len nájdete pohodlie v ľahu na chrbte. Zatvorte oči, plecia stiahnite od uší, hlava nie je v záklone. A chvíľočku oddychujte. Ja sa tu s vami rozlúčim, ale vy zostaňte pokojne relaxovať, koľko je vám príjemné. Ďakujem, že ste cvičili so mnou. Majte sa krásne.